Prepáčte ľudia, dneska vás vítam u nového videjka, bude to také menšie rozbalovanie Pokémon balíčkov, tak 2 balíčky takéto. A zobral som si tohto Blastoisa na pomoc, aby mi padol Banger z týchto 2 balíčkov. A začneme týmto, lebo tento som ešte neotváral. Lebo som to ešte neotváral, tak ja to je dobré. Kódisko. Dobrá, jedna karta zozadu. Dobre. Začíname energiou touto. Psíček, Donutový asi. Aplín. Jaže pravostar. Vulu. Mewtwo. Dobre, tak za toho som rád. Lacej. Celebi. Swoking. Tento a holo Rainbolt. Dobre. Zatiaľ moc veľký banger teda nepadol. Teraz máme ešte druhý balíček, no ani sa nemusím moc čudovať, bol tu balíček jeden. Ja neviem otvoriť balíčky, ja som prešel. Prdele. Prepáčte ľudia, trošku mi padol toto. To nevadí. Kódisko. Jedna karta. Je to jedna, áno. Zelená. Silou. Nepoznám. Turos. Kit. Altria. Reverse Holorapsa. A tam nič není. Dobre. Tak Blastoise mi moc nepomohol. Nevadí. Dovidenia.